Čakýva na droty! Hej, to nezhodíš. Kakaj, jak vysoko. Jara, hodíme tam teba. Vyškrabi sa tam. Poď do kameru, a než sa tu... Čakino zatra stromom. Táto na Facebook. Čakino ty zatra seš stromej. Ty si pri... Jaj. Počkaj. Idem bližší. No. Končeka, nemáš šanec. Ksena. Hákom. To si ideme približiť. Ale teraz na tom druho. To je debil. To je že telefón. Také ukážku tam mám. Ježiš. Ty si ako blbá. Hej, teraz to do mňa. Čakino, tento vpredu skús. Tento? Áno, ten druhý. Čo som Nech hubutý. To je botlas. No to je on, to je ten. Ten hrubý, áno. Hej, chceš ďalšiu kabelku, ja ne? Pane, to je. Hej, piči. Ty debil, to je na hentom. A tomto? Áno. Není. Je to tam. No, poradne. Ale však to celé opadne. Už choďte preč. Aha, vidíte. Ste boli. Dobre, choďte preč. Nádrž to. Dobre, choďte preč. Ale... Ticho, horolezec. Počkaj za mňa. Ježiš. Však že by sa vyšla na ten strom. Hej, bacha, hej, budú padať kabele. Davidka. Kabele budú padať. Choj. Kabele budú padať, choďte preč. Ale vážne. Kabele budú padať. Však vy, choďte. Dá to na Facebook. Počkaj, je tam. Pôjdu, lebo to stresem jak veverku. A tu sa vidíš, otoč sa. Kristián. Aneta, je autobus. Daj to sem. Bajana. Tu ešte ladra. No čakaj, Niko, celú čapicu si zajebali. No nepôjde, chlapci. Už som tam mohol vylišť. Ja tam vidíš. Ešte máčo, ešte trochu. Trochu ešte. Už to Idete preč. Bajana. Choďte kameru. Daj! Je to na dohrávka. Dobre, ideme. Preč, hej. Ty to nechaj. Jak ti tam vyhodil. A tahaj. A ty čo robíš? Toto je priamy prenos. Áno. Zavolajme sem Markízu. Že by sa mu to zlomilo? Ešte trošku. Poď preč. Hera, tu vyjde, to ibe hnedka. Je to na tom druhom strome. Jak to búchate? To je na tom druhom strome už. Zachádzaš onej v zábere. Viete mi k tomu niečo povedať? Prosím, prežnica. Ale na jakom? Hej, povedz Vláčo k tomu. Dále, zavisila sa, voľaká kapsa na strom a je to problém sundať a robíme si z toho notu. Aj vy, moderátor. Pán Ciko, čo na tomu poviete? Musíme zavolať voľakých tých debilov hasičov, aby to už... Však už sú tu. Ide vám autobus, decka. Hej, to sú není profesionáli. To sú není profesionáli. Toto je pani nevesenej kabelky. Volá sa Kristina Bahnaková. Čo? Čo, Aneta? Hej, práve jej odchádza autobus. Nie, vieš, keď som nevidieť. Odchádza autobus. Ale ozaj, Ciko. No fakt? Aha, toto je autobus. Počkej, už ide autobus. Ale vážne? Nie. Počkej. Davidko. Skoro. Jarička, skoro sa šlo. Čak.
Kino, chytaj! Hej, bacha. To bude... Ja sa idem voziť. Nakrajšej mu! Hej, môže sa ísť voziť, Kiko? Áno! Ďakujem. Ale ona je zavesla v tom konári. Idem tam. Idem Poď hore na ten bližšie. konár. Tam sa nevyšpoháš. A to tam potom. Už to má 6 minút. Ze spodu vol, ako keby to tam... To ešte flaška ostane. To koľko sa tam zmestí? Ťahá. Čakaj. Ja na to idem tam. Ježiš, poďme už. Hovorí, že svedkovia nehody. Idem na preč. Poď na kameru, Jana. čakaj, idem rýchlo prínu. Choď. Daj.